Pracujem ako riaditeľ školy a aj vďaka európskym peniazom sa nám školu podarilo zrekonštruovať. Naši pedagogovia a študenti pravidelne navštevujú naše partnerské školy v zahraničí, kde si vymieňame skúsenosti, vzdelávacie postupy a metódy. A tak obnovujeme a zlepšujeme aj náš vzdelávací systém, vďaka ktorému môžu naši študenti získať to najlepšie vzdelanie, ktoré ich dobre pripraví na život. Obraciam sa teraz na vás, drahí študenti, aby ste 25. mája prišli voliť svojich zástupcov vo voľbách do Európskeho parlamentu a tak aj vy ovplyvnili život v budúcej Európe. Prajem vám šťastnú voľbu.